We're looking for the best reviewed hotel of my country. TripAdvisor.com as always. Where to? Slovakia, the beautiful Slovakia. And the best reviewed hotel in Slovakia is named Chalupkovo Resort. This is a complex of small cottages which is very typical for the northern regions of Slovakia. It was a pleasant 3-hour drive until the city of Ružomberok and the best reviewed hotel emerged in front of us. Dobrý deň, my sme prišli práve do Chalúbkova a nevieme teraz úplne kam. Áno, áno, dobre nie. Dobre, ďakujeme pekne, dovidenia. Dobrý, dobrý, vítajte. Ideme z natáčania, tak toto je teda naša chalúbka? Takhle je toaleta, nariadené. Majte sa, dovidenia. Alright, let's have a tour of this incredibly looking cottage. This is the kitchen, apparently. Isn't this for absinthe? I don't know. Or from Harry Potter. Let's see this in more detail. We're having a private sauna here. We're definitely gonna spend some time inside. This is so different from all the places we visited. Okay, let's go upstairs. If someone says Slovakia, this is what you have to think of. The typical Slovak vest, the typical Slovak, it's like a little axe called Valaška. And this is a typical Slovak hat. Classic Slovak costume. Oh! This is where the magic They brought us the roses! We asked for one and we got 6 roses. Well, 5 stars so far. I feel so bad that I asked for the roses. But we had to see if they're worth the rating. Another bathroom, another toilet. This is for like 5 people. No, this is for at least 7 people. We do not deserve this. Are you kidding? This is a bargain. We're pretty hungry. It's time for a late lunch. We have the menu from the restaurant. I'm going to call the restaurant and order several meals. And I'm gonna make some very annoying alterations. My máme s polovičkou výročie. Dala by sa tá citrónová kôra naaranžovať, ja neviem, do srdiečka, alebo nejak tak krajšie. A tá bagetka, čo tam máte, zapekaná bagetka, to je viaczrná bageta? Lebo my máme obaja problémy s trávením škrobu, tak my nemôžeme obyčajné, my môžeme len viaczrné a celozrné. Dobre, a náhodou nemáte artičoky? Máte badián? OK. No, asi aj máme, ak by náhodou. Dobre, ale mňa to len zaujímalo, že či máte badián. They have no idea who came to Chalúbkovo. Look at the tartar. Look what they made out of the tartar. They made a heart. They made these 2 cocktails. This is probably a Aperol Spritz, and this is my non-alcoholic cocktail. Cheers. Wow. All right, let's eat. Let's eat this. It looks incredible. Není tam kôpor a namiesto toho kôporu je tam naozaj tá citrónová kôra. Výborné, vynikajúce. Ďakujem veľmi pekne. To predtým nachádzame. Steak. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Môžem ešte poprosiť, môžem jednu takú divnú požiadavku. A ten steak môže byť trošku viac ešte pripečený? Áno, jasne. I really hate doing this. The steak is absolutely flawless. It's perfect. This is a 5-star service. Mám sa ešte opýtať, dá sa tam dávať ten cukor, či to sa nedáva na tento drink? Fakt? A kebyže chcem, dá sa tam dať, či už nie? Ďakujem. Ježiš, to je super. Ďakujem veľmi pekne. Vladimir has an Aperol Spritz with sugar on the corner of his glass. That's ridiculous. But they did it. Delicious. Spectacular.
alebo? Také. Ďakujeme veľmi pekne. She's adorable. Chocolate souffle with white chocolate powder and sherry ragu. It's as good as it looks. There's one more thing we can do. Sa vás ešte opýtať, takú asi dá nám nejaká malinká tortička nachystať, alebo niečo také. Jasne, to bude úplne OK. Za toto zhorím v pekle, kamoško. In about 30 minutes, one of the servers will come to our cottage with a surprise cake. She thinks I don't know about the surprise, so she's gonna come to our cottage and I'm gonna be there laying naked, covered in rose petals, and it's gonna look like we just shot a porn scene here. It's time for handcuffs. She's here. I can hear she's here. Poď ma už dať dole, už ma to ťaha trošku. Vlado, poď ma už dať dole trošku. Všetko... Peťo, ježiš, to nemyslíš. Daj ma dole. Prečo si tu so slečnou? Prečo si tu? Prečo si tu so slečnou, mi vysvetli? Prečo si tu so slečnou? Niekedy máme výročie. Aké prekvapenie, že sem príde niekto? Je to možné, aby si zabudol za pol hodinu? Ale ja som... Si normálny? I have no idea what's going on right now. There was some problem with the payment, which makes it even more embarrassing. Look what they brought us. This is the best anniversary of my life. Vlad needs to come back. I have no idea what is Vlad doing. Where is he? Where he went? No veď to, ja to ty chcete niekoho prekvapiť a nevydarí sa vám. Bože. Ja to úplne chápem. Nikoho to nič nehovedí. Na nech sa na vás nemám. This hotel really deserves to be the best one in our country because of the staff. Dobrý večer. Viete o tom, že Chalúbkovo je najlepšie hodnotené ubytovanie na celom Slovensku? Ste si toho vedomí? A je problém? Práve naopak. Ale len či viete, že to je najlepšie hodnotené ubytovanie na Slovensku? Viete o tom? Ja som nič nevedela. My natáčame takú show. My reálne sme tam nič nerobili. Áno. Ani nič nerobíme. Ja som si normálne myslela. My sme videli podľa reakcií. Áno. My sme videli... Ale nie, ja som si myslela, že dačo také robíte. Ešte teraz si hlavne hovorím, že... Vy ste sa tam správali k nám bez predsudkov aj napriek tomu, čo ste videli. Ste nič nepovedali. Nepovedali ste to kolegyni, čo je naozaj... To je klobúk dole. Aká ste ľudská a úžasná. No ešte to počul. Perfektná ste a môže byť Chalúbkovo veľmi rado, že má takéto zamestnanca ako vy, aj zamestnancov. Naozaj, ja vám musím takto povedať ruku. Ďakujem veľmi pekne. Incredible girl. Good morning, it's 10 a.m. We should be checking out. The receptionist came to our cottage and it's time to tell her that it was all a joke. She's here, she's downstairs. A viete o tom, že toto je najlepšie hodnotený hotel na celom Slovensku? Neviem. Chodíme po najlepšie hodnotených a snažíme sa zistiť, či naozaj sú hodné tie hotely. My sme totiž to robili aj s vašim personálom trošku takú zlobu. My sme totiž tu hore nafingovali natáčanie homosexuálneho porna. My sme hrali tých najhorších hostí, akí môžu byť. A všetko ste nám splnili. Vy ste absolútne najviac hodní toho prvého miesta a ja by som vám takto chcel poďakovať. Ja by som vám strašne chcel poďakovať. Ste naozaj úžasný rodinný biznis a máte naozaj skvelých zamestnancov. Tak to je úplne, že poklona za 10 rokov roboty. Pardon, až mi je doplaču z toho. Je to naozaj klobúk dole. Priatelia, Chalúbkovu nemôžem dať menej ako 5 hviezdičiek. Boli sme tými najhoršími hostiami, no napriek tomu sme dostali ten najlepší servis.